to. Zase ta jalovice utekla a ty si otáčela tady takhle. Jo, tady takhle. Velmi. Musíš ji otáčet takhle, od nohy. Jo, ten kluk musí jít s tlakem nohy. Dobře. A otáčíš, pravá hole. Dobře, to super. Přidej, Dneska vidíte tu na aréne prebieha kurz s Karlom Tlačilom druhý deň po včerajšej peknej večernej noci. No a dúfam, že jazdci si sa niečo naučili, zase si odniesli nějaké nové poznatky z práce na kravách. Tak, dívej, on se ti tam tohleto stane, protože ty se dostaneš do pozice, že máš rameno moc daleko od té krávy. Ty musíš se snažit couvat rovně. Jo, možná trošičku ramenem ke krávy, ale určitě ne od krávy. Dúfam, že sa niečo naučili a postúpia, tak sa povie, alebo budete aj z vás ďalší, ktorí máte záujem o lasovanie, prísť na kurz 14. apríla, ktorý bude zase tu s Radkom Holubom, kde sa budeme venovať takisto práce s dobytkom a bude to zamerané aj na lasovanie. Takže kto máte chuť, príďte na tento kurz pozrieť alebo sa prihlásiť, pretože určite to bude zase zaujímavé. Zase si niečo povieme, natočíme sa a budete vidieť hlavne váš pokrok, aby ste sa dostali pred sezónou, roztrénovali, rozhádzali, aby sa vám darilo v šampionáte, ktorý si vyberiete, a dúfam, že sa zúčastníte ródeí v hojnom počte aj tento rok. Majte sa pekne.